Čím viac zostávaš doma, tým menej chceš odísť a čím viac zostávaš, tým ťažšie sa ti všetko zdá. Myslíš si, že odpočívaš, ale v skutočnosti zo seba vysávaš život. Tvoj mozog sa spomaľuje, tvoje myšlienky sú hlasnejšie a pomaly prestávaš chcieť robiť čokoľvek. Psychológia to nazýva mentálnym premýšľaním. Keď sa tvoja myseľ stále točí, uviaznutá v minulosti, staráš sa o budúcnosť a si unavený z prítomnosti. Aj krátka prechádzka sa zdá byť príliš ťažká. Aj slnečné svetlo sa zdá byť úlohou, ale nie je to preto, že by si bol lenivý, si len mentálne unavený. Čím dlhšie v tejto slučke zostávaš, tým ťažšie je ju prelomiť. Ale tu je pravda. Nemusíš sa cítiť lepšie, aby si išiel von. Musíš ísť von, aby si sa cítil lepšie. Výjdi von, sadni si na slnko, počúvaj vietor, cíť, ako sa svet opäť hýbe. Pretože čím dlhšie čakáš, tým hlbšia sa pasca stáva.